Basketbalových majstrov Slovenska prijal v stredu 8. júna primátor mesta Peter Antal. Od 27. do 29. mája sa hral finálový turnaj o titul majstra Slovenska v basketbale žiakov. Víťazstvo si zo Spišskej Novej Vsi odnesli žiaci basketbalového klubu Žiar nad Hronom. Majstrov Slovenska prijal v stredu 8. júna primátor Peter Antal. V prvom rade pociťujem hrdosť na to, že náš klub získal majstrovský titul v jednej kategórii žiakov. Preto, lebo nebýva to každý rok, je to náročné, je to boj celú sezónu a v podstate musím povedať, že za úspech už považujem aj to, že v rámci piatich mládežníckych kategórií boli naši vlastne tri kategórie vo finále tohto záverečného turnaja, čo je obrovský úspech, sme maličké mesto. A o to si to viac cením. Sú oveľa väčšie basketbalové mesta, ktoré a nemôžu len snívať o takýchto úspechoch. Je to, myslím si, veľmi dobrá práca celého klubu, funkcionárov, trénerov a výsledky sa dostavia. Ja som o tom presvedčený. Teším sa určite z úspechu, ich úspechu a klubu. Trénerom Zlatých chlapcov je Juraj Horváth, jeho asistentom je Tomáš Fábry. Na začiatku sezóny sme si dali predsavzatie, že sa nominujeme na turnaj, ktorý sa konal v Spišskej Novej Vsi. Do turnaja sme vchádzali s tým, že môžeme skončiť prvý aj piatý, lebo poznáme tie družstvá. Čo sa týka vlastne celej tréningovej morálky a celého prístupu družstva, môžem to hodnotiť veľmi pozitívne. Celú sezónu sme sa stretávali v hojnom počte, klobúk dole pred chlapcami, ako dokázali plniť pokyny trénerov. Bola radosť s nimi pracovať a všetko z toho vyvrcholilo už prípravou pred tým turnajom. Vlastne mali sme pripravený tréningový cyklus na 5 týždňov. Chalani chodili poctivo, makali. Niektoré tréningy som sám s nimi absolvoval a mal som problémy 2 dní sám so sebou. Takže táto celá práca, celoročná práca, kde dokázali sme odohrať aj 50 prípravných zápasov, vyvrcholila priamo na tom turnaji v Spišskej Novej Vsi. Na majstrovstvách Slovenska rozhodol o titule posledný zápas proti MBK Viktória Žilina. Myslím, že chalani to neskutočne dobre zvládli. Plnili pokyny trénera, nikto nekrútil hlavou, nikto nezhadzoval flintu do žita, aj keď sme prehrávali. Hlavne sa to ukázalo v poslednom najťažšom zápase, aspoň podľa mňa so Žilinou, keď sme celý zápas prehrávali. Až v poslednej minúte sme sa ujali vedenia. Bol to neskutočne kolektívny výkon, ktorý bol podporený aj diváckou kulisou zo Žiaru. Bolo to niečo ako fantastické. Najťažšie bolo vlastne udržať tú koncentráciu tých hráčov. Lebo keď od začiatku prehrávať a super si verí a motivovať tých chlapcov, aby vlastne pokračovali v tom, čo sme si na začiatku aj sezóny, aj počas sezóny povedali, a ísť a plniť tie pokyny trénera, splnili to úplne do bodky. Bolo to také, že keď sme prehrávali už o 13, tak už som mal nejak, že vyhráme, ale tak tréner zobral timeout, povedal nám, že proste máme zatlačiť a tak. Dotiahli sme ich a bol to neskutočný pocit, potom tie sekundy už do konca, obod vyhrávali sme a dotiahli sme to už do toho víťazného konca. Skvelý pocit. Najdôležitejšou vecou pre celkový triumf v turnaji bolo, že Žiar mal veľmi vyrovnané družstvo. Jeden z tých kľúčových bodov bolo to, že máme oveľa vyrovnanejšie družstvo. Ja som mohol do rotácie aj s Tomášom zapojiť 9 až 10 chlapcov, kde v Žiline dominovali 3 až 4 chalani. Bolo to vidno vlastne aj na bodovom výsledku, kde u mňa bodovali, sa mi zdá, že 9 chlapci. Stále, keď niekomu nešlo, zaskočil ho druhý. A v tomto, ja si myslím, aj keď sme hodnotili po tých majstrovstvách tieto zápasy, v tom bola sila žiarského družstva. Že proste vždycky mal kto potiahnuť, ale nie jeden, ale dvaja až traja hráči, ktorí sa rotovali a vždycky niekto potiahol. Vyhrala tá kolektívna hra, určite. Tréner Zlatých chlapcov vyzdvihol aj podporu mesta. Veľa komunikujem aj s trénermi z druhých miest a myslím si, že máme najlepšie podmienky na Slovensku. Je tu neskutočná podpora mesta, či finančná, materiálna, plus vedenie basketbalového klubu, ktoré vlastne vybavuje všetky veci okolo toho, aby sme sa my, radoví tréneri, mohli venovať basketbalu. Je tu neskutočná podpora riaditeľov základných škôl, ako aj pani riaditeľky z gymnázia, lebo gros žiakov je vlastne stade.
A nie je sa to len o nejaký finálový turnaj alebo príprava, ale sú to prípravné zápasy, sú to turnaje, kde ich chlapcov stále ťaháme aj na 3, na 4 dní a doteraz som sa ako nestretol, že by bol nejaký problém s tým, takže patrí aj im veľká ďaka. Aj to, ako ich vychovávajú, aj to, že im umožňujú vlastne sa venovať tomuto športu. Tréner Juraj Horváth zostáva pri družstve aj naďalej. Asistenta mu znovu bude robiť Tomáš Fábri, vedúcim družstva bude opäť Julius Kucej. Vlastne toto trio ideme ďalej s tými chlapcami a verím a dúfam, že sa zase pobijeme o tej najcennejšej kovy. Mal by sa hrať systém už ligy, nie týchto regiónov, stred, západ, východ, ale celoslovenská súťaž a veľmi sa na to aj teším, aj chalani. Prihlásili sme chlapcov do medzinárodnej mládežníckej ligy IEBL. Bude sa to hrať, naša skupina by sa mala hrať jeden turnaj v Prahe, druhý by sa mal hrať v Maďarsku, neviem, asi v Budapešti, ešte to presne není rozdelené a stade sa vlastne postupuje, potom robí sa superfinále a postupuje víťaz, sa mi zdá, že do Litvy, tam by mal byť superfinále, takže v našom ročníku sa ideme prihlásiť tam a vlastne v každom tom turnaji odohráme 5 kvalitných zápasov.